Nervovosvalové ochorenia sú ochorenia, ktoré postihujú deti a dospelých. Primárne postihujú svalstvo na celom tele. Také spoločné znaky týchto ochorení sú, že sú progresívne, postupom života zhoršujú sa, niektoré rýchlejšie, niektoré menej rýchlo, ale teda sú progresívne. Spôsobujú stratu schopnosti chodiť, hýbať sa, dýchať. Na väčšinu z nich neexistuje liečba, ktorá by nejak zásadne vedela ovplyvniť priebeh ochorenia. Postupom rokov, ako veda napreduje a teda lekári vedia čoraz viac o tých ochoreniach, vedia ich rýchlejšie zdiagnostikovať. Zoznam tých ochorení pribúda, mnohé z nich ale teda patria medzi zriedkavé ochorenia, čiže nevyskytujú sa v populácii často. Pripravujeme projekt pravidelne Štúdio NSO, v ktorom sa rozprávame s jednotlivými odborníkmi, ktorí prinášajú tie najnovšie informácie z oblasti liečby alebo z oblasti starostlivosti. Pre ľudí s nervovosvalovými ochoreniami v rámci nášho členstva poskytujeme pre všetkým teda neustále prítomné špecializované sociálne poradenstvo. Pravidelne vydávame časopis Ozvena, kde informujeme o dianí organizácie, o aktivitách, o najnovších informáciách z oblasti vedy a výskumu. Snažíme sa aj zo zahraničia získavať tie informácie, aby sme boli pripravení, keď tá liečba príde na Slovensko. Organizujeme pobyty letné, kde sa môžu stretávať s ostatnými ľuďmi alebo s ostatnými rodinami. Majú možnosť získať finančnú pomoc z verejnej zbierky Belasy Motýl, ktorá im umožní získať potrebnú pomôcku. Stať sa členom organizácie je pomerne jednoduchá záležitosť. Na webovej stránke si nájdete formulár, vyplníte ho, zašlete nám a my vás budeme kontaktovať.